Prajeme si krásny deň. Máme 6. januára. Najkrajší deň nášho života. Tri krále. Dneska je sviatok, že? A pravoslávni dnes začínajú sláviť Vianoce. Tak si to užite, pokiaľ ste tohto vierovyznania. Aj slniečko sa nám ukazuje. Hurá, hurá. A dneska sme zo šestky dostali darom energiu lásky, krásy, harmonie a spojenia. Toto je dar pre dnešný deň. Spojenia nielen ľudského, ale aj spojenia sami so sebou. Aby sme sa cez božskú spravodlivosť a intuíciu, otvorené srdce, preštrikovali k vnútornej múdrosti a súladu. Preložené do praktickej reči. Včera sme sa spájali s telom a dnes sa budeme spájať so svojou dušou. Dnes je to celé o sebaláske, sebapoznaní, sebahodnote, o svojom ja. Takže dnes si zase urob čas na seba, teraz predtým splnom. Je to potrebné, aby sme sa tak nakalibrovali, takže urob si čas na seba, prepoj sa so svojou dušou a odpovedz si na otázku, kto som? Kto som? Vo svojej najhlbšej podstate, kto si? A kam kráčam? Či to už urobíš v meditke, alebo budeš si písať, zoberieš papier, pero, napíšeš si otázku, kto som? A budeš si písať. Všetko, čo ti napadne. Len hádzať na papier. Až sa dostaneš do automatického písma a zistíš o sebe kopec vecí. A potom si daj tú druhú otázku. Kam kráčam? Kam? To ti pomôže k tomu súladu. K vytiahnutiu tej svojej vnútornej múdrosti až tuto do hlavy, až do vedomia. Tak užívajme krásny deň. Pa, pa.